Som zapnutý. No, môj vlog sleduje strašne veľa mladých ľudí a málo kto má akože možnosť sa rozprávať takto, že s politicky exponovanými ľuďmi a s poslancami, čiže ty už máš taký ten politický status. A ja som si všimol, že si akože aj veľmi dobrý rečník a som zvedavý, či sa vymotáš z toho. Ja som si tu predtým, než sme vstúpili, pripravil pár otázok. OK. Nie je to nič hrozné, neboj sa. No a ja by som sa ťa opýtal, že keď si bol prvýkrát voliť, akože už si mohol sa zúčastniť volieb, tak koho si v danom čase prvýkrát vôbec volil v živote? Poviem úplne otvorene, ja som v tom čase volil Smer. Čo to zase za blbosti riešite? Pretože to bola moja prirodzená voľba. Ja som od roku 2005 absolútne aktívny v politike, takže som pomáhal ľuďom presviečať voličov na ich program. Či to bolo pred 21 rokmi Zdenko Trebuľa, alebo potom Richard Raši, alebo potom počas veľkých parlamentných volieb, či prezidentských volieb. Aha. Pre mňa to bolo úplne prirodzené, ja to mám od malička ako prirodzenú voľbu a nebudem na tom, samozrejme teraz som v parlamente za Hlas, ale to je asi historicky nejak takto podelené, ale je to ľavica a toto ja budem presadzovať vždy. A koľko máš teraz rokov? 38. Do parlamentu si sa dostal teraz prvýkrát? Prvýkrát, ale bol som okolo roku 2012 až 15 som bol asistentom v Národnej rade, čiže tá prvá skúsenosť tam bola už skôr, aj tých procesov, ako to funguje, ako ten parlamentný život sa vedie, ale teraz je to úplne iné, keď je človek prvýkrát poslancom. No a hlavne už aj to je taká zodpovednosť dosť väčšia, keď predložím nejaký zákon, napríklad sme v Košiciach, čiže zákon o mestských častiach, v rámci Košic, kde je ich 22, v Bratislave ich je 17, čiže zase sme v niečom lepší. Máme najviac mestských častí na Slovensku, ale po roku 2030 sa to zmení, takže som rád, že sa to podarilo. Hej? Je to nastavené tak, že buď mesto sa rozhodne vypísať referendum Áno. a ľudia rozhodnú, alebo to bude tak, že nevypíšu referendum, alebo nebude úspešná a budú 4 mestské časti. Ja som za to, aby vypísali referendum o akejkoľvek otázke, o akokoľvek počte mestských častí od 0 do 10. Ja sa na ňom zúčastním a budem samozrejme hlasovať za, lebo to má šetriť peniaze ľuďom. Ja som ináč, ja neviem, či vieš, ja som bol v komunálnej politike, ešte minulé vlastne volebné obdobie. Na Ťahanovciach. Áno, na Ťahanovciach a pre mňa to bola akože veľmi taká negatívna skúsenosť skrz toho, že mal som proste úplne inú predstavu o tej politike, že asi ako to funguje a také vytriezvenie tomu prišlo, že mne príde, že tí ľudia akože minimálne, ja to poviem takto otvorene, že tu na v Košiciach je tam vyše 95% ľudí úplne zbytočných za mňa, alebo že to politické zázemie alebo to pléno, ktoré tam je, by mohlo byť pozostávané z ďaleko menej ľudí, pretože mi príde, že tí ľudia jednak nemajú vôbec žiadne kompetencie, takže nedokážu akože niečím samostatne sa pričiniť v nejakej výraznej zmene a všetko vlastne to potom vždycky stojí na tom meste a tým, že je to vlastne roztrieštené, tam ako vzniká taký politický súboj, hej, a ten súboj je pre mňa akože nevyriešiteľná forma dohody a chcel by som sa ťa spýtať, že ja som napríklad tiež Košičan. Je určite a ja som veľmi obdobného názoru a som sympatizant s každým, kto má v záujme mestské časti ponížiť. Ich počet. Áno. Koľko mestských častí alebo pri akom združení, už asi je nejaký koncept, si myslíš, že by to bolo zvládnutelné a ďaleko akože racionálnejšie v rámci riadenia mesta, pretože mesto podľa mňa dnes je v obrovskom, nepovedal by som, že v úpadku, nechcem to akože až takto dehonestovať, ale myslím si, že dnes akože to mesto oproti západnému Slovensku strašne stagnuje už dlhú dobu, že sa niekde výraznými krokmi nikde neposúvame. Poviem to úplne jednoducho. Cieľ či už tejto reformy alebo vôbec témy mestských častí, ich zníženia a všetkého toho je šetrenie. Dnes takmer 9 miliónov eur sa dáva na platy starostov, poslancov, prednostov, aparátov všetkých týchto mestských častí. Prepáč, ja ťa preruším, 9 miliónov sú platy. A koľko z toho... Fungovanie mestských častí. Jasné, a aký budžet dostáva... Aký všetko. budžet priemerne dostanú Košice ročne? Košice hospodária asi s 220 miliónmi eur aj s eurofondami a s ďalšími peniazmi, ale okolo 100 miliónov dostanú na podielových daniach, zvyšok sú určité dotácie, či už priame na školy a tak ďalej. To je celkom komplikovaná téma z hľadiska rozpočtu, ale čo je podstatné, najviac 20 miliónov stoja mestské časti Košičanov. Mestské časti v zmysle výkonu správy, ale aj platov. Čiže 1/5 finančného rozpočtu. Áno, v princípe, ale desatina, ale v princípe, čo je podstatné, je to, že ten človek nerieši, že či mu toto ruší starosta, primátor, správa mestskej zelene, ktokoľvek. On chce mať pokosené, on chce mať opravený chodník, chce mať detské ihrisko v poriadku,
urobenú cestu aj čokoľvek, čo ho trápi. Čiže aj poliatú zeleň. Včera odtiaľ tu na Mlynskej, kde mám aj kanceláriu, tak tu išlo dvakrát auto, ktoré tu kropilo. A toto je služba, ktorú človek chce, aby tu nebol taký hic, keď je teplo, ale aby tu mal nejakú takúto letnú údržbu, ktorá trošku spriemní to bývanie alebo to prežitie toho tepla v meste. To sa dá urobiť len vtedy, keď sa ušetrí na tom, čo dnes niečo stojí, a to, čo dnes niečo stojí, je práve správa mestských častí. Bol som včera na prezentácii, samozrejme aj štúdie a analýzy, ktorú robila jedna univerzita v Bratislave. Škoda, že nedali zarobiť košickým univerzitám, no ale však to už sme na Slovensku, že to tak funguje. A cieľ je tiež šetriť. Oni tam hovorili, že model 4 nemá pre nich úplne že logiku, lebo to nastavovali do stavu pre Bratislavu, čiže bratislavské kompetencie, ale tie sú úplne iné ako v Košiciach. Ja poviem len príklad. V Košiciach veľmi dobre funguje na úrovni mesta, že si mesto spravuje školstvo, z veľkej časti zeleň, z veľkej časti samozrejme robí cesty, odpad a tak ďalej. No ale v Bratislave je to trošku inak, tí majú dokonca aj stavebné úrady a podobne pod sebou, čiže je to dosť komplikované našiť to na košický model, tak tým pádom by v Košiciach tá správa bola drahšia, lebo mesto by sa muselo upraviť z toho rozpočtu. Veľmi jednoducho poviem, ak by sme dnes nemali žiadne mestské časti, ale bola by zachovaná identita, čiže ty si Ťahanovčan, ja som rodený Staromešťan, máme ľudí z KVPčka, z Juhu, z Furče, z hocikadiaľ. Ak by každá táto mestská časť, ktorá dnes sa volá mestská časť, sa stala len miestnou časťou, nemusela by mať starostu a bolo by to spravované či už z magistrátu alebo z nejakej inej entity, myslím si, že by neutrpelo to mesto. My sme dali pozvoľný model, že ak sa nerozhodne inak alebo nedohodnú inak, aby boli 4 mestské časti podľa okresov. A ak sa dohodnú inak poslanci a mesto, ľudia rozhodnú cez referendum, môže to byť takto. Ja s tým nemám žiaden problém. Ak náhodou dospeje mesto a poslanci k tomu, že budú vedieť sa dohodnúť, vieme zmeniť aj zákon bez toho, aby sme vypísali referendum, ale dnes je to nastavené tak, aby niekto musel niečo robiť. Lebo 30 rokov sa len čaká a sa len keca a sa zneužívajú funkcie namiesto toho, aby sa ľuďom doručovali výsledky. A poviem ešte jednu podstatnú vec, v tej celej reforme je cieľ znížiť aj o 40% počet poslancov miestnych zastupiteľstiev, pretože z nášho pohľadu je to dosť podstatný počet a to si povedal na začiatku aj ty. Na základe toho, čo si povedal, a ja sa vlastne chytím aj toho, čo vlastne posledne odznelo. To je akože taká moja osobná idea. Či si nemyslíš, že by bolo lepšie, ak by poslanci, či už je to Národná rada, alebo kraj, alebo čokoľvek, tak ak by boli platení motivačne. Vieš, lebo princíp je taký, že vlastne každý z daných poslancov má nejakú platovú triedu. Hej, v rámci nejakej verejnej správy, potom sú tam samozrejme funkcie a tak ďalej. Ale tá platová trieda bola určená, potom sa rozhoduje o jej navýšení, znížení alebo ponechaní v rámci Národnej rady, v rámci nejakých uznesení a tak ďalej. A vlastne sú poslanci, ktorí, ak získam mandát a 4 roky nebudem robiť vôbec nič, tak vlastne tá platová trieda mi bude chodiť celé tie 4 roky. A potom sú poslanci, ktorí napríklad majú vôľu alebo majú chuť, chceli by niečo zmeniť, ale vo finále akože sú hodnotení takisto ako niekto, kto neprináša absolútne nič do toho. Ja to nazvem akože firmu, hej, lebo štát je akože veľká firma, tak či si nemyslíš, že by bolo možno že vhodné niekde od základu to zmeniť, že poslanci by mali byť platení motivačne a že by sme, áno, od výkonu. No to by bolo veľmi málo poslancov odmeňovaných. To je pravda. Ale nie, tak zase nechcem dehonestovať úplne, ale musím povedať otvorene, že tých, ktorí chcú priniesť výsledky a chcú mať aj, či je to na národnej úrovni, teda majú nejakú iniciatívu, čiže prinesú nejakú zmenu zákona a podobne, hej, že niečo vylepšujú. Nie je ich až toľko, pretože úlohou koaličného poslanca je podporovať vládne návrhy a nejaký bonus naviac je mať nejakú vlastnú iniciatívu. Ja osobne si myslím, že ten, kto chce, ten prinesie nejaké zmeny. Mali by byť v prvom rade pozitívne, či na spoločnosť, alebo na rozpočet, alebo čokoľvek. Ja otvorene poviem, že ak by som túto robotu robil ešte dlhšie nejaký jedno volebné obdobie. Stále mám čo robiť, pretože mám množstvo oblastí, v ktorých ma kontaktujú ľudia, či je to oblasť zdravotníctva, nerastného bohatstva alebo nerastných surovín, či je to životné prostredie a ďalej, ktoré potrebujú vylepšovať a po komunikácii s tými ministerstvami sa to dá. Čiže ten, kto chce, ten rieši takéto veci. Ten, kto nechce, tak poviem otvorene, počká si na koniec. Si to tam odsedí. Áno, sú aj takí, ktorí nepotrebujú byť až tak aktívni, sú aj takí, ktorí sa nepotrebujú až toľko hlásiť v tej rozprave. Stačí, že zahlasuje, jak v Koloseu kedysi. Výkon toho poslaneckého mandátu je o tom, že aj predkladá návrhy, ale aj hlasuje, aj diskutuje. Každý si môže vybrať to, v čom sa cíti komfortne. Čiže ja sa cítim komfortne aj priniesť nejakú legislatívu. Samozrejme hlasovať to je aj povinnosť poslanca vzhľadom k dochádzke. Teda keď som v parlamente, mám dochádzku, som podpísaný, mal by som aj hlasovať, lebo rozhodujem o tých ľuďoch a o tých zákonoch. Ale tá legislatívna iniciatíva je na každom, či chce alebo nechce podať nejakú zmenu zákona. Čiže je to individuálne.
Ak by sme to urobili tak, ako navrhuješ, čo je dobrý model pre podnikateľa, veľmi rozumný a česť tým, ktorí tam sedia v parlamente a predtým podnikali a robili nejaký výkon alebo dokonca na seba alebo pre nejaké firmy, tak tí vedia, čo je to zarobiť svojou prácou alebo tí vedia, čo je vedieť sa namotivovať do čohokoľvek. A tí, ktorí sú tam aj ľudia, ktorí predtým robili len na úrade, hej, čiže jemu je tiež bližšie možno mať fix a proste chodiť do roboty. Takže sú tam zbytoční. Niektorí. Sú aj niektorí, ktorí že... tam nemajú čo veľmi ponúknuť. Povedzme si otvorene. Vo všetkých táboroch. Ja mám veľmi podobný akože na to názor a preto hovorím, že aj za mňa tie reformy v rámci, či už je to školstvo, či je to zdravotníctvo a tak ďalej, preto sú také veľmi, ten časový horizont, kým sa dostaneme k niečomu, že ideme fakt, že my tak by som povedal, že tak mierne cúvame niekedy až niektorým zmenám a podľa mňa dosť to ovplyvňuje aj to, že vlastne ten poslanec alebo aj ten, kto dostane nejakú funkciu alebo akýkoľvek mandát, tak nevždy má akože motiváciu na to, aby niečo zmenil, lebo vie, že či tú aktivitu vyvíjať bude alebo nebude, tak akože ten výsledok je v podstate pre ňoho ten istý. Takže toto je za mňa akože veľmi smutné a je to veľmi, nechcem povedať, je to historická záležitosť, tak toto je nastavené. Tak by si mal vybrať demokracia alebo diktatúra? Ja osobne vidím, že v demokracii sa rodia veľké veci veľmi ťažko. Čiže ak je niečo osvietený spôsob priameho riadenia, tak je to oveľa lepšie, efektívnejšie. Len ten človek musí vedieť, že kedy dosť. Čiže diktatúra, ale s dobrým diktátorom. Dobrým. S osvieteným diktátorom. Vodcom. Nie, tak pozrime sa dnes. Sú projekty takého národno-štátneho záujmu, keď to poviem tak veľmi nadnesene, ktoré, vodárenská nádrž. Keby za socializmu nepostavili vodárenskú nádrž Starina alebo Bukovec, no kto by to dnes povolil, vykomunikoval to s aktivistami a tú vodu nám treba. Čiže dnes práve preto sme priniesli zákon o strategických investíciách a ja som rád, že sa nám ho podarilo práve teraz vylepšiť, pretože ak je niekde potreba vodárenstva na posilnenie, čiže tebe treba pitnú vodu, treba ju na zavlažovanie, nie upravenú, ale možno množstvo tej vody, tak keď niečo je takýto strategický význam či už pre danú oblasť alebo pre štát, ako je nádrž Malinec, kde je prečerpávacia vodná elektráreň vo výhľade. To sú vážne veci, ktoré, áno, na jednej strane si vypočuješ kritiku, že pár desiatok ľudí je s tým nespokojných, ale na druhej strane možno pre niekoľko miliónov ľudí je to riešenie otázky pitnej vody, alebo je to riešenie otázky energetickej bezpečnosti. A toto sú také veci, ktoré sa v demokracii bez dobrej legislatívnej opory, tak toto slušne nazvem, veľmi ťažko robia. Čiže tam, keď sa povie, pri takých veľkých projektoch, pozrieme sa na Blízky východ. Tie mestá, tie štáty nerastli preto, že sa pýtali ľudí, že ako na to, ale niekto bol tak osvietený, že si povedal, toto bude dobre pre ten národ a urobil správne rozhodnutie. Áno, lebo dnes je to akože vnímané ako že diktátor a automaticky ľuďom sa vyjavia rôzne osoby z histórie, ktoré akože to smerovanie nemali vždycky možno, že správne. A samozrejme aj akýkoľvek človek, ktorý má také veľké kompetencie, tak okrem toho, že potrebuje ľudí na samotnú správu alebo na nejakú napomocnú časť, tak aj to podnikanie, aj čokoľvek, čo prichádza z jednej osoby, je vždycky také, že pokus omyl, alebo že niektoré veci človek musí prebrať tú zodpovednosť na seba pri tých väčších rozhodnutiach a musí vnímať aj to, že áno, nerozhodol som sa možno, že správne, ale zase na druhej strane, ak nič nerobím, tak niekto povie, nič nerobím, nič nepokazím, ale na druhej strane ani nič sa nevytvorí, hej, takže ja som napríklad toho zastancu a dnes v tomto modeli, tak ako hovoríš Blízky východ alebo čokoľvek, tak sa za mňa osvedčuje tá časť, že ak je ten líder hodný toho riadenia a má v záujme niečo budovať, niečo tvoriť, niekde posúvať danú spoločnosť a prinášať nejakú hodnotu pre spoločnosť, tak príde mi, že pri tej demokratickej časti je tam proste strašne veľa reportov, stretnutí a tak ďalej, kým dôjdeme niekde. Čiže ja netvrdím, že sa tam nestretneme, ale že proste v demokracii to niekedy trvá krát 10. Že toto možno, že niekedy by, alebo možno kompetenčne, ak by niektoré závažné rozhodnutia sa dali. Ale jasne, to už je taká polemizácia. Opýtam sa, volil by si Matoviča? Oh no. Nie, nikdy. Ak by som ti dal 100 000 eur, volil by si Matoviča? Nie, nikdy. Kde je tá hranica? Každý má svoju, hovorí sa, že každý má svoju cenu, nemáš. Matovičovi nie je hranica, proste. Takže máš svoje zásady. To je faker, ktorý v princípe zneužíva dôveru ľudí a hraje sa s nimi. Vypadni! Poď preč! Pre mňa je to nepripustné. Dobre, a povedz mi ešte, ak by si, lebo však dneska akože sa hovorí o takej generačnej obmene. Ono vlastne aj prichádza, alebo nejakým spôsobom máme to už takto, že na stole. Ešte stále je tam taká tá staršia garnitúra, ľudia, ktorí akože majú aj vplyv, aj skúsenosti, ale prichádzajú už do politiky aj ľudia, ktorí sú vlastne noví, mladí, ktorí prinášajú nejaké nové veci. Ja dnes neviem síce úplne zhodnotiť, nakoľko je to zatiaľ na škodu a nakoľko nie, pretože nie úplne so všetkým sa zhodujem, ale od 2005. vlastne funguješ aktívne v
politike, čo už je zhruba 20 rokov alebo vyše 20 rokov. Čo by si ty poradil mladým? Poradil by si im, aby vôbec sa vydali takouto cestou, aby sa snažili ovplyvniť, lebo však je to povedzme si pravdu, že je to ťažký chlebík a že je to vlastne vec, ktorá väčšinou prichádza respektíve prináša nejaký verejný lynč častokrát a aj keď ten úmysel je možno, že dobrý, tak ľudia radi vlastne prisudzujú niektoré akože výsledky možno, že nejakej politickej farbe alebo čokoľvek. Tak ma zaujímal taký tvoj názor, to je vlastne aj taká posledná otázka, s ktorou ťa potrapím a to je taký odkaz, ktorý by mal možno, že odznieť od teba pre tých mladých ľudí, že čo by si im ty poradil? No? Ja by som mladým ľuďom poradil v prvom rade to, aby sa zaoberali tým, čo je pre nich dôležité. Čiže keď je pre nich dôležité, že na akom ihrisku hrajú futbal, alebo či je pre nich dôležité, po akej ceste idú do školy, či do roboty, alebo už sú starší a proste majú deti a potrebujú ihrisko pre dieťa, školu a podobne. Nech sa zaoberajú tým, kto im prináša riešenia. To je asi prvá vec, lebo pre ten každodenný život to je dôležité. A potom tie väčšie témy, ja osobne si myslím, že by mali riešiť možno aj takou väčšou osvetou na školách, lebo jasné, že na prvej ako keby hodine akademickej demokracie si povieš, že na akademickú pôdu, či to stredná škola, základná alebo vyška, nepatrí politika. No len ten človek by mal byť nejakým spôsobom vzdelaný v tej oblasti, aby nepodľahol tomu, že ho niekto okaváti. Že proste mu začne rozprávať blúdy a teraz ho strhne, jak vieš, tak spomenul si Matoviča, no však od lotérie cez teraz nejaké blbé poukazy na neviem čo všetko, proste to sú totálne fejky a toto sú veci, ktoré by ani v demokracii nemali fungovať ako nejaké veci, ktoré sú vôbec dovolené, lebo z môjho nemali by byť tolerované. Je to unfair urobiť si z ľudí takýto trhací kalendár, lebo on naozaj sa len hraje s emóciami, ale akože aby to nesklzlo k tomu, že je to o ňom. Ja osobne som v 2005 roku videl, že sú ľudia, ktorí majú aj kompetencie, majú schopnosti manažerské, ale aj majú niečo odžité po tej stránke, že majú už aj skúsenosti a vedia meniť veci. Samozrejme vždy je cieľ meniť veci k lepšiemu, nevždy sa to s tým samozrejme prvotným úmyslom aj podarí doručiť, ale každý mladý človek, keď sa rozhodne niečo meniť, tak nech to urobí s niekým, komu dôveruje, ktorý vyznáva jeho hodnoty, ktoré sú mu blízke a ktorý pre neho niečo spraví. To je jedno v akej strane, nech si urobí sám názor, ja nebudem presviečať, ale v princípe mali by sme byť náročnejší na politiku a na politikov hlavne. To, že politikov treba kontrolovať, s tým súhlasím, lebo niektorí môžu sklznúť aj do niektorých vecí, ktoré si myslia, že nevidno a teraz môžu všetko. Ja použijem len príklad v Košickom kraji. Bohužiaľ stačí, že niekto urobí za 100 000 eur, konkrétne som počul, že 700 000 eur bolo vyčíslené náklady na letecké dni v Košiciach a to stačí. Ale to, že a prídu tam ľudia, ešte aj verejných peňazí, to je a podobne. Chlieba, víno. Chlieba, hry, hej. Čiže na toto sa využívajú peniaze, vaše peniaze, čo zarábate a idú to, tie dane idú z 30% krajov. A teraz výsledok je, že nie sú peniaze na nové kapacity v domovoch, sociálnych službách, čiže ten senior nemá kde byť. A keď má kde byť, tak ide do súkromného, kde stojí mesiac 1500 eur, čo je teda z môjho pohľadu dosť nefér voči ľuďom, ktorí na to nemajú. A tí, ktorí na to majú, tak klobúk dole, že to vedia zabezpečiť tomu seniorovi. A potom v tých štátnych alebo v tých krajských zariadeniach tie ženy, ktoré tam opatrujú, no tak idú radšej do toho Rakúska, lebo tam majú dvojnásobný plat. Čiže toto si myslím, že je nefér voči ľuďom a hlavne nefér voči tým, ktorí by mali byť aj možno trošku náročnejší na ten výkon politiky, lebo vieš, marketing je jedna vec, ale ten reálny život je bohužiaľ ťažší. Ja sa ťa ešte opýtam, lebo ja som podnikateľ. A to je taká čisto moja súkromná otázka, že ty ako poslanec máš nejaký plat, máš nejaké hodnotenie, rozmýšľaš aj nad budúcnosťou v rámci investícií, rozmýšľať takto akože poslanec, že áno, tak mám tu nejaký možno, že dnes skôr, predpokladám, že asi nepodnikáš, že venuješ sa čisto politike z toho, ako ťa mám odsledovaného. Takže či je niečo, nad čím už dnes uvažuješ, že áno, chcel by som možno, že diverzifikovať alebo zhodnotiť alebo čokoľvek, alebo či je to také, že vyslovene idem vabank. Keď niekto robí politiku, tak ju robí možno z dvoch dôvodov. Pre mňa ten primárny je, že v prvom rade mám odšlapané tie chodničky v rámci celého či regiónu alebo aj tej profesie a vidím, čo to prináša, aj keď malá snaha dokáže urobiť veľké výsledky. A preto si myslím, že aj v budúcnosti mi to pomôže, či už budem v politike alebo nebudem v politike. Toto ja dnes nejak z hľadiska budúcnosti neviem absolútne, teda neviem to až tak ovplyvniť ako tí, ktorí sú hierarchicky vyššie. A neviem to dnes predpovedať, že či sa tomu budem venovať ďalej, ale ja osobne som presvedčený, že sa viem uživiť aj podnikaním a viem sa uživiť aj tým, že pre niekoho je nejaké
diverzifikovanie toho portfólia alebo čokoľvek, že si buď nasporil alebo zobral hypotéku alebo nejak združil peniaze a prenajíma byt a nejakým spôsobom má investované do budúcna. V princípe niekto investuje do zlata, niekto investuje do akcií, do čohokoľvek. Ja osobne si myslím, že je to každého. A ty niekde investuješ? Ja som už takto raz zhodnotil svoje investície, čiže sa mi podarilo dobre zainvestovať do nehnuteľností pred x rokmi ešte, takže áno, je to dobrá forma, je veľmi konzervatívna, je závislá od trhu, od kúpyschopnosti, od všetkého možného, ale keď to človek dobre vycíti, ja si myslím, že také veľké krajské mestá už sú problematické, ale toto je napríklad konzervatívna investícia, čiže nie je to. Tak ono sa hovorí, že byty a v podstate chrániť alebo diverzifikovať, veľa ľudí skloňuje aj to slovo, že investovať niekde. Pre mňa akože dnes tá investícia aj na základe akože podnikateľov rôznych nie je o tom, že ten človek by investoval s nejakým očakávaným výnosom. Samozrejme, že nejaký by tam asi mal byť, alebo prípadne nejaké zhodnotenie, ak je správne investované, tak toto nazvime, ale za mňa je to viac menej taká ochrana finančných prostriedkov a tak ako hovoríš, byty alebo respektíve nehnuteľnosti sú dnes relatívne bezpečná forma, kde sa dá uložiť finančné prostriedky a buď ich zhodnotiť do budúcna alebo nejakým spôsobom si prilepšiť, možno že si vytvoriť nejaký menší pasívny príjem. Samozrejme tiež si to vyžaduje nejakú energiu navyše. Ono ten 100% model, vieš, veľa ľudí si to takto myslí, kúpim si byt, dám ho na Airbnb alebo čokoľvek. Pri 100% modeli nesmieš mať problém, či už je to nájomca, či už je to, že ti to niekto zničí a tak ďalej. Takže to je zase taká tá odvrátená tvár toho, na čo ľudia napríklad nepozerajú, ale však o tom by vedeli možno, že povedať ostatní odborníci. Ja takisto investujem do nehnuteľnosti, akože snažím sa, ale bola to čisto taká iba zo zvedavosti som chcel vedieť, že ako rozmýšľa poslanec, ktorý akože má svoju prácu takú, lebo ty vlastne odvádzaš prácu pre spoločnosť. Ty si tak dvakrát merateľný by som povedal a dvakrát viac kontrolovateľný ako niekto iný, aj v rámci tých verejných financií a podobne. Čiže aj akýkoľvek tvoj krok, čo by si už robil, by mal byť možno, že pre niekoho aj taká smerovka, že OK, tak ak to robí napríklad on, lebo však akože má už možno, že nejak väčší obzor v tom alebo čokoľvek, takže by to bolo možno, že fajn. A ja v podstate tak edukatívne tých ľudí, lebo ja si myslím, že je obrovský problém s tým, že dnes mladí ľudia nie sú finančne negramotní z veľkej miery. Hej, a takýmto spôsobom akože sa snažím edukovať alebo nejakým spôsobom im odovzdávať niečo z vlastnej skúsenosti a takisto mám kopec investícií, ktoré boli prepal alebo neboli úplne natoľko výnosné, ako som predpokladal, takže zaujímalo ma akože aj tvoj názor. Toto už je na každom, kto či investuje, kam investuje, čo robí, to je každého samozrejme osobná vec. Ja samozrejme, keď môžem, tak samozrejme nasmerujem tie peniaze tam, aby pomáhali mnohokrát, či už do budúcna, či už je to pre rodinu a podobne, ale mnoho ľudí si neuvedomuje, že keď je niekto poslanec, tak príde mu 10 žiadostí do mesiaca, že treba pomôcť niekomu a x-krát pár desiatok eur alebo 100 eur posielam niekoľkým ľuďom v regióne. Čiže takže robíš aj takú nezištnú činnosť. Áno, ale nehovorím o tom nejak adresne. Ale tak ono sa to asi chváli samo, alebo... Ten, kto chce, tak o tom povie svojmu okoliu. Ja ti ďakujem za taký otvorený rozhovor. Ja som sa postavil teda do role moderátora. Ja som to prvýkrát vyskúšal. Bol to veľmi zaujímavý rozhovor.